Toto je úvod filmu Harabuji Twingo, neodhľadná cesta, improvizácia. On je gej, Marat anal. Ahojte, ja som Kubo. Nemáš 50 eur do zajtra? Čaute, ja som Kubo. Ja som Luigi. Ale tak ma volajú v Nemecku, ty géňo. On je Kubo. On je Lukáš. A my dvaja držíme spolu. Ahojte, ja som Kubo, toto je Lukáš. Hej, prísam Bohu. Musíme sedieť v tom aute. Do písku! Tak to vylížeš, Teľo. Ty buzerant. Podaj mi cigaretu, prosím. Prosím. Glupý kop. Som si vyzliekol kraťasy práve. Nie, to nebudem tam, však keď to mama uvidí. Nie, ja nefajčím. Kam ideš do Mongolska? Čo tam budeš robiť? More, hašiš huliť. Au! Au! Dobre, Jaro, dofajči cigaretu. A máme byť seriózni, hej? Piču, no seriózne. Čaute, ja som Kubo. Ja som Lukáš. A my dvaja dneska pracujeme na našich twingách. Všetky tri dokončujeme, pretože o 26 dní odchádzame okolo sveta. To sa nedá! Čo ne, rozprávaj. Ideme okolo výletu, teda okolo sveta na výlet. Nemáme peniaze, nemáme dokončené auta. Jedine čo je, tak je dobrá voľa a pekné počasie. A sila žiť a chuť pracovať a odhodlanosť dojsť až domov. A keď takto bez domov, tak kde pôjde? Keď to bol kich, tak na zdravie. Čaute, ja som Kubo. Ja som Matej. Čaute, ja som Kubo. Ja som Lukáš. A my dvaja... Čo tu robíte vlastne? Choďte do piči. Iba tu zavadzajte. Čaute, ja som Kubo. Ja som Lukáš. A dneska pripravujeme všetky tri Renault Twinga na cestu cez polku sveta. Ja mám euro. Hovor, On má dačo. 2 eurá. A s tým ideme okolo sveta. Problém je ten, že nie sú dokončené auta. A Braňo hovno robí. Dano, nevidím ho. Ani ja. A jedno auto už kúri. A sú zateplené všetky tri. Dano je gej. A Dano gej! Prestaň, Dano, fakt! Však ja som organizátor, ja som vedúci. Dano, Sadni, sadni! Dano. Nie! Hej! Nie! Zrob to Dano, však video, bude sranda, hej. Zrob to. Strikaj! Yes! Ty si kokot, kamo! Hovor tomu Ty si kokot. Ej! Si me prilepil! Čaute, ja som Kubo. Pripravujem naše Twinga na cestu cez polovicu sveta. Stále nemáme peniaze, ale stále sa snažíme, ako sa to dá. Aktuálne sú auta zateplené, sú kompletne pripravené. Tretie auto treba ešte urobiť podvozok, ale inak sme skoro pripravení. Ale stále sme na tom, že ideme na cestu cez pol sveta s 1000 eurami cca. Ale my to dáme. To bude najextrémnejšia expedícia všetkých čias. Ale máme strašne stany. To je jediná vec, ktorá na tomto aute pokope a drží a je pevná. Tu je Jaro, náš miestny hlavný elektrikár. Dobrý večer, dobrý deň. Zakni logo. Ja nefajčím. Toto je Daniel. Dobrý. Ja som Lukáš. A my sme tým, čo sa snažíme dostať tieto autá cez pol sveta. A my to dáme. Takže ideme si ukázať Twinga. Pridavné nádrže, aby sme došli cez Himalaje a tak ďalej, cez Pušgoby. Strešné stany, ktoré budeme spať v minus 50 aj plus 50. K tomu chcem nadviazať. Aktuálne sme napojili bufiky, kúrenie, vývody tepla cez podlahu, akože kúri to je šalené, to pôjde do všetkých stanoch, aby sme neumrzli. Uložisko sa pripravuje, sú zrobené zastavby. Auto je kompletne zateplené. Vyzerá to síce škaredo, ale účel to splňa. Celá karoséria obsahuje polystyrén, gumoasfalt, izolačné koberce a purpenu. Takže tak sme na tom zatiaľ. Toto autičko už je polepené nejakými sponzormi, ale stále ešte veľa chýba. A zatiaľ toľko. To sme robili rok.
Debil? Čo je? A čo robíš? Počúvaj ma, Čo robíš? máme rezať z flexov, 5 sekúnd som mi nechal položenú, baterka mi zmizla, chápeš? Kotúčky zmizol. Hej, aj toto kurva, tak to fakt vymenil do piči. Nenadávaj. Ty debilko, hlupáči. Stupid. Rob dačo. Však do piči ma tu rušíš. Nie do piči. Povedz loď. No vlastne, hej, tak si robí. Ani nezviem, jak to je. Tu môžete vidieť vlastne našu sádu tupých vrtákov. To ja som znervoznený z kamery. Teraz ťa točí, keď robíš a potom nebudeš robiť to celé. Áno. Čiže najmä natáčate. Môže byť problém, keď sa dotkne rúra od bufika, z ktorej ide teplo purpeň. No a Lukáš, toto treba tak kde dať. Nie. Čekaj. Či sa nerozstaví. Tiši tu. Počkaj, daj. Ako polystyrol roztopiť veľmi nechceme, ne? Ty si tu celý čas. Som sa zlákol, čo tu je. Ja sa práve snažím zamedziť tomu, že by sme zhoreli, vieš, zažívať. Sme sa rozhodli, že tu dáme aj požiarny poplach, keď budeme spať. Lebo bufik som robil v interiéri ja a pod ním je gumoasfalt, ktorý je vysoko horľavá látka. Takže dáme tu protipožiarný nejakú signalizáciu, že proste v stánoch nám to začne pípať, že by sme rýchlo vyberli. No. Bude to sranda. Zreža to treba iba. Vyber. A horí tu koš. Jaj. Áno. Lukáš? No. Kde je sprej? Čierny. Hej, co piči? Čo nám horí tu? Filter. Počul som požiar. Lukáš, pána. Dajte si vonku. Jaro! Čo ho robiť? Horí nám toto. Co ja, že viete, že čo? Hej, už vieme. Miško práve prišiel, zakázal všetkým piť bumbu. Máme EcoFlow a máme aj nie-EcoFlow. Takže... A máme elektriku. A to bereme za sebou. Konkrétny vozen sme preventívne stiahli z prevádzky. Nariadili sme vykonať odbornú dezinsekciu. Vieš, ak sa merá na východe, keď nemáš meter, musíš si odmerať presne tak. To máš 20 cm od špičky po špičku, aspoň ja tak mám, každý má iné. Teraz mi treba presne, že 40, ale treba mi 30 a máš pol. Už nám nebude lietať bufik po aute. Svoje tiež nič. A to by mohlo byť rovnaké na všetky autách, no? Tu tak, ne? Tu jak si končí oblok, to... A ste nevideli flexu? Nemám. Kotúče, Dano jak reže kotúče. Digo nie, že vyšiel rovno, nie, on tlačí na toto a ešte ju skrúti. A nemáme kotúče. More... To fakt toto si chcel, hej? No hej, kurva. Len, že by sa šrobka tam došla. Kto mal flexu naposledy? Ja. Počúvaš, technický benzín už Hej, som dezorientovaný už. Toľko vecí sa tu robí naraz okolo. Neviem, čo som chcel. Počúvaj, kde máš osmičku na šrubovačku hore? Ale aj s tým dzinzíkom. Jednu šupku, tu je. Ideme upevniť bufik, že by sme fakt, že nezhoreli už na isto teraz. Máta, technický benzín tolujem drogy, fetujem. No, toto tu bude nebezpečné. Akože, buď to predieravý nádrž, alebo to bude najlepší spôsob, aký som mohol vymyslieť. Budeme žiť, asi.
Kubo, chápeš, že som potrebný. Prvýkrát v živote ťa takto potrebuje. Nezrobíš to zúfali, tak uvidíš. Není to možno to zas. Si toto odrezal? Čo? No, Čo som mal? Ja som to dal, mne to dali, proste ja som to zobral do ruky. no dobre. Mám jeden silikón na 2 auta. 2 auta. Stačí. Robíš také, že si to rozleptáš, tomu robíš čiary. Také presne, také vlnky. Hej? Keď to posereš, budeš to lúpať s ústami, s zubami. Nezalep tie dzírky tu, Však ale tie jaké dzirky toto? lebo s nimi zakrútime svetlo potom, hej? No však tu dám kus, lebo tu na je toho kus menej. Oh yeah! Čo ti takedy hovoril, že mám rád dierky? Hej, ja som aj tak. Je mi jedno, aké fakt. Z hora dole. Si predstav, že takový to ísť. A musíš tak prejsť z hora dole a ona musí robiť takto predsa. No, tak. Iď head. Jaro, on mi ukradol robotu, ten buzer. To nie je na to môže. Abo daj mu čapak. Tak. Nie, vieš o čo ide? Že to robí debil. Daj mi ju. Nič! No nič! On je zvyknutý. Nič. Čistý gej. Ani Absolútny pizzu, gej. Nie, však chod do piči, kokot! Nenadávaj do Tu mi filmu. najbližšie kus. A tu máš. A nenadaj do filmu, hovoríme loď namiesto slova piča. Počkaj, a pohybaj tu. PLZP piči, PLZP piči. Ale je tu riziko, že začne horeť auto. Dano! Lukáš! Takto poďte tu! Jak sa volá ten nový film? No, ty čo robíš momentálne, aktuálne? Zapájam baterku. Bude baterka, bude auto štartové, bude jazdiť a také veci, čo väčšinou robia auta s baterkami, takže tak. Štartnúť tú kurvu. Keď nezhoríme, tak bude to fungovať s tým, že bude mať taký 3 cm výfuk, ale nevyzerá to dobre? Tuning. Vystretni kryt na displej. Jo. Prídem, hej? Čau, Miško. Fest vysoký si. Budeš dúla. Nic, nedá sa nič. Odišiel mi. A od tej gumy zrob taký ťah, tak to len zátoč. Tak. A teraz to vlož dnu a zavrieš. Z druhej strany. Tu je diurka, tam kde máš otvorené. Do tej diurky daj. Daj to dnu, tlačo koľko ti vojde a zacvakni. Poďte sa som pozrieť, čo robím. Zlé pivo? Toto tu, tak. Nechať rezervu. Tak. Toľko aut na svete. Kto to tu vie? Ja strašne by som hejtil to auto. Strašne. No ja ich mám rád, ale to koleso je. No mne to treba tak nechať, s tým, že
ono to dotáhne potom až... Ja sa môžem na prvé pozrieť, hej. Keď toto dám tu, také to nechám a toto sa odmontuje, tak mi treba ten kábel, počkaj. Stádi bude napevno, hej. Stádi mi treba ten kábel. Ale čo, keď nebude svetlo, to s telefónom zašvetím. Abo ja neviem, že kúpim tužkovú baterku. Dačo mu daj. Ja. No ja to sa už oprem. Aspoň abecedu, alebo dá sa bude. Hladný som. Moje najobľúbenejšie jedlo, tak kedy boli špagety s kečupom. A teraz už je sviečková. Keď zhorí ti váš bordel, môžeš na nové natiahnuť 6 2,5 cez a namerať na ventilátor. Klem jeden do ventilátora. A treba tam tie dierky. Ja viem, ale toto je plech na grilovanie kurčaťa. To bolo tu, to som tam nedal ja. Až pokiaľ končí plast, vyťahni celú gumu, ešte ju daj von. Neroztrhni koko. To sa budeme tváriť, že sa nestalo. Budem kúsať už. Akože jak? Si začnem zvykať, ale... Pozri, máme to jedno. Počkej, jedne si po nožik. Ideálne by to bolo dať trojku do piče. Veľmi... Čo si, však ja som vôbec nezabudol, čo som povedal. Kontraproduktívny názov, že on, Kubo má, že Haraburti Go. To je, že Haraburti Twingo, že akože Twingo. S tým, že nie sú, že Twin, ale Trin. Ja sa bojím. Furt keď začne točiť, tam fajčí cigaretu zlá. Ja ho vyzerá strašne zlá. Oh yeah! Jaro, kde si? Oni sú teplí. Ale mám rád. Ja vyštudovaný múrač čašník. Jak sa Buchola urobil tento pohyb. Môžeš ich pohľadať. No vlastne... Môžeš ich pohľadať. Ani neviem, čo robím. Lukáš, Timo. No, teraz jak to... Trim. Ja nepúšťam. Tríme to na vôle Božej. Braňo, za 5, keď to dáš, Postarej toto. To mi ho vykúriš. dostaneš 0,1% z filmu viac. Tak počkej, vieš čo si na to dám? Nie, kamo. Teraz ideš rýchlo. No, pomerá. Povedal, že za 5 minút má. Nemáš one, izoláky. Si ho lapil, hej, a ja. A my to musíme tak robiť. Mi nepovedal. Úplne presne. Na zdravie. Jak si dokázal ten 6 kábel do vagu spojky? Normálne. Si pána Kubo sa mňa pýta, že jak som... Však no mi je trapne teraz. OK, ja toto mám zachytené. Normálne, že 4 minúty 7 sekúnd, Braňo. Do piči. Ale tomu pomáha. Čiže tak kúka na mňa, či robí dobre, no nebude. Toto bude zaujímavé. No, otázka pravdy teda. Vlastne teraz toto je krásne, čisté, pozrite sa, aké sme zodpovední, úžasne dokonali a teraz proste dám dole a... Môžem zapájať? To sú. Ale ide vlastne nie o to, či to ide, ale či nezhorí naraz. Ja neviem. Hej. A poď.
Glupačik. Ideme prátať. To je hotové. Áno. Reality check. To auto vôbec nie je hotové. Kufor, keď zatvoríme, tak tu a toto, nič netesní. Nič tam pôjde sneh, bordel, prach, všetko. Kolesa nie sú na tom. Repraky nie sú furt a radio furt nie. Dnes som zepúce radio a repraky ešte som nekúpil. Znie to celkom depresívne a nevidím pivo. No to vyzerá jak auto. Ostré slnko vrane. Harabordi go. Harabordi Twingo. No, dajte toto. Čo je zás?